Raz, raz, raz. Dan, chodíte, všetci běhaťme. A Dan jde po vám. Dan jde po vám. Hej. Ale, babi, ne? Víte? Jaj, tak prepáč, kedy jsi mala všetko nejlepší? Já? Ale to... Nemůžem to vypáť. To je ta, to fotografuje. Nie z boku, lebo... Kde si do kamery? Kde mám? Áno! Pôjde. Áno! Mám pasovú. Odtiahneme, otočíme členkom. Čo jebeme stáčugy? Lako sme na tom. Dobre, lako tu ticho. Viac rúk. Tak já vás srdečně vítám na tejto ročníku cizískového objevu. Poprosím súťažiacich na čiaru. Pivo a začtartujeme. Dráhu sme vám dali poliať. Pripraviť sa. Pozor. Start. Ahoj.
Ti, ktorí máte smet, prý. Práve. Tak svoj tretí zvedal všetkých, tak čo? Jaký ty chlalanov. Pozor. Tak to už by čo bolo? No ja ty sa... Skôr ako to vyhodnotíme, chcem sa poďakovať všetkým, ktorí toto podujatie zorganizovali, pani Kolážanovej, pani Pleškovej, pánovi predsvičiteľovi, tam nám býva, zakývajte mu prosím. Turistickému oddielu, ktorý bol ochotný a pomohol nám na trase a takisto dobrovoľným hasičom Dolné Hámre. A prišli by sme vyhodnoteniu. Najvzdialenejší účastník Filip Fojtáš z Českej republiky. Ešte mi povedz presne, odkiaľ si, lebo Česká republika je široký pojem. Uherský Brod. No tak to nie je až tak ďaleko kúsa. Gratulujem a ďakujeme za účasť. Ďakujem za účasť. David Dýčik, narodený v roku 2023. Takže roční lap sa nám sem valí. A viac ho zaujíma voda ako dary. Ďakujeme za účasť mladým. Ďakujem pekne. Najstarší účastník, nebudem prezrádzať, Vela Desi Lichnerová. Najrýchlejšia účastníčka s číslom 21 a s časom 4 minúty 42 sekúnd Nela Škarbová. Naša nádherná biatlonistka prichádza. A najrýchlejším účastníkom Lukáš Kramár. Štartové číslo 2, čas 4 minúty 28 sekúnd. Gratulujem, ďakujeme za účasť. Ďakujeme všetkým za účasť, ktorú sa vidím znovu. A ešte sme zabudli, Ježiši, to čo vždy a vždy. Vládam, kde ste vy? Najpočetnejšia rodina. Ako vždy, rodina Suchá. 17 členov. Veľa toho nebolo. Ďakujem.
polka účastníkov. Gratulujem, ďakujem. Ďakujem vás veľmi. Nech sa páči, dievčatá. Ešte si vás odfotím. Cvak, cvak. Veľká. Ešte počkajte. Aby ste boli tak pri sebe všetci, dobre? Ďakujem.